Takže čaute ľudia, ja vás vítam u mojho ďalšieho videa. Dlho som netočil a to kvôli tomu, lebo som mal pokazané slúchatka. Je mi to fakt ľúto, chcel som fakt veľmi točiť a držím krompač v ruke, lebo vydáme sa do cavey, kde naťažíme cobblestone a potom ešte poťažíme zo pár stromčekov. A to kvôli tomu, lebo si chcem aspoň zväčšiť tento domček, lebo mám tu hrozne málo priestoru a iba jednu čestku, ktorá sa mi začína plniť. Vidíte, že som si vykraftil aj leginy a to, lebo som proste vo skrine staval takú vitrínu okolo tej lebky a ja som to vlastne mal v plánu natáčať, ale zrovna vtedy sa mi tie slúchatka pokazili. Tak to dopadlo. My sa potrebujeme vlastne vystavať vyššie. A to preto, lebo my chceme cobblestone, nie deep slate. Kámo, a toto volám tak ja arena. A neviem, prečo mám skoro využitú lopatku. Čo si budem? No, železo tu samozrejme necháme. To nevieme, kedy sa nám bude hodiť. Teraz viem, kde som vlastne na tej minimape. Som cez Lunar Client. A tam je sklo ešte z toho minulého. Tam ma skoro zabil zombík. Tam proste išla celá armáda. Ale som rád, že teraz sa tu nespawnujú mobovia a si tu môžem ťažiť koľko len chcem, koľko len ja chcem. A už máme skoro stack cobblestoneov. A keď budeme mať plus jeden stack, tak ideme ťažiť drevo. OK, máme stack a ja by som už išiel ťažiť drevo. OK, už idem iba vyplávať hore. Wow. Len nespadni. OK, som tu hore a no toto je, tuším, môj prvý položený blok v tomto svete, neviem, ale ja si vlastne idem nabrať vodu. To je čudné trošku, že sa tu nespawnujú mobovia. Tak ale mám asi nejaké šťastie. Tak sa ideme vlastne vyspať. Ránečko je. Tunak sa mi ešte z minula vypieklo jedno železo. Minečku. Ešte obojok tu máme. Neviem, z čoho som to sakra dostal. Neviem, bol som v nejakej čestke. Neviem už. Už som tu dlho nebol. A tým pádom si teda ideme rozšíriť dom. No a zároveň až potom, čo dostaviame z cobblestoneu, tak by som až potom chcel ťažiť to drevo. Tak. Dobre. A ja som rozmýšľal, že ja by som to nemal mať tak vonku, ale ja by som to mal, toto drevo nahore, ja by som to mal mať tak vnútri. A tunak si dám, ešte mám 8 skla, takže môžem čo rozširovať. 1, 2, 3. A ja ešte rozšírim toto. Samozrejme, spravíme aj strechu, lepšiu strechu, ako je toto potom vyrúbeme, samozrejme. Mne sa to tam teraz vôbec nepáči. A ideme stavať, takže tak, to tu postaváme.
Toto dáme preč. Ale no tak, poď. No, A ešte toto budeme musieť zrúbať a potom to tam dať ako nové. Trošičku to bude väčší domček. Vykraftím veľa čestiek a tak ďalej. A tunak mám vlastne už ten zdroj dreva na premiesňovanie. OK, domček sa rozšíri, nebudem ho moc búrať. Dobre. A na minimape to vyzerá ešte trošičku zle. Našťastie mám plné jedlo. A ty kokos, už sa našej farme začína dariť. OK. Mňa proste nenapadlo pri tom minulom videu. Ma nenapadlo to celé naplniť. A proste je to teraz takto, to rastie, tuším pomalšie, keď to tam není celé. Neviem, či hovorím nejaké blbosti alebo nie. Ale mám 40 oak logov a to není zlé, podľa mňa. A ja tu dám ešte tú vodu a to by podľa mňa stačilo. Nechcem predsa robiť ďalšie video o farme. Teraz sa zameriam na svoj dom a bum, voda, iba tak pre istotu. Už nejdem hore dole, ale už idem staviať dom. Tá sekerka je aj na bojovanie, ale zatiaľ sa nič také nedeje. OK, a toto ešte jeden stromček vyrúbeme, sorry, strom. OK. Čakaj, listy by sa nám mohli hodiť. Mohli by sme spraviť také tie rastliny tam. Ja som si ešte craftil nožnice. Pre tých, čo nevedia. Mám 47 lístia a jeden oak sapling, ktorý zasadíme sem. 2, 3. Tak. 1, 2, 3. Tunak 1, 2, presne nám to vyšlo, ako som to chcel. 1, 2. GG. No a ja by tento dom nevyzeral tak trošičku sus. Tak ja to tu idem trošičku okrášliť tým, že tunak začnem dávať tieto oak logy. A budem opravovať takéto detaily. OK. Tunak dáme zase ten oak log. Tak, boom. Tunak zase. Boom. A tunak tiež. Boom. No a my ešte potrebujeme spraviť to, že spravíme toto, aby to bolo, tuším, tak trošičku viac symetrické. A nice. Toto vyzerá zatiaľ ako dobrý pokus. Boom. OK, toto by sme mali. Teraz. Ešte nám vystačilo, dobre. Si tu dám toto. No a už nám nič nezostalo. Tak. Lopatka. Bum, bum, bum. A ideme tu spraviť ešte toto, ale chcem, aby nám aj
Vystačilo trošičku to drevo. Pozerajte sa. Už tu mám lepší priestor. Ešte toto zbúrať musíme. Tak. A už to tu je lepšie. Lepšie sa tu pohybuje. Lepšie. Proste všetko tu je. V tom dome. No a teraz spravíme 4 čestky ďalšie. 1. Ale už. No. 2, 3. 4. No a tunak už máme proste viac priestoru. To sa mi najviac páči. Tunak, o čom som hovoril, ešte spravíme ten trapdoor. Neviem, ako sa čekať. Takto. Áno. 4. Je, minečku, ne, na čo mi budú 2 trapdoory. Dáme si ich sem do čestky. Nikdy neviete, na čo sa všetko bude hodiť. A tunak dáme to lístie. OK. Lepšie o mnoho. Bum, ale ja som ešte zabudol na jednu vec. A to je spraviť aj tú strechu. No, čo si budem. Tak ja vám to ukážem v zrýchlenom zábere a vrhneme sa do toho. OK, 3, 2, 1, štart. Ja už som tu trošičku naťažil, jak ste mohli vidieť v rýchlenom zábere. Škoda, že neviem, ako sa kraftí. Mal som si to vygoogliť. A viete čo, pre vás sa potrapím aj trošičku. Boom. Nice. Ja si tu môžem spraviť, pozrite sa, aj schody. Z toho ja si môžem plýtvať normálne. OK, GG. OK, jak dlho mi to zabralo, to neviem, ale vidno, že sa mi to oplatilo. Teraz tu mám toľko priestora, ale no mám tu menší problém. Trošku som vyplýtval drevo, aj svoje nástroje. Takže na budúce video bude o tom, ako si opravím nástroje, proste ich zrekonštruujem, vlastne hneď po tom šorte samozrejme. Proste možno spravím aj full dia, uvidíme ako to pôjde. No a my sa vidíme u ďalšieho videa. Dajte odber a čus!